Vítajte vo FISA Cars. Dnes tu máme ďalšie krásne vozidlo. Je to takéto Volvo XC40. Je to plne elektrické vozidlo s batériou 69 kWh o výkone 170 kW. Toto vozidlo bolo vyrobené v roku 2023. Momentálne má najazdených 32 500 km. Vozidlo je v takomto krásnom celom čiernom prevedení. Čo sa týka interiéru vozidla, je v tom vidno ten rukopis Volva, to znamená prémiové materiály. Vozidlo má samozrejme plno jazdných asistentov, adaptívny tempomat, celotextilné sedačky, manuálne. Miesta vzadu je taktiež dostatok. Vozidlo má manuálny kufor. V kufri sa nachádza samozrejme dvojité dno, lekárnička. K vozidlu sú taktiež aj nabíjacie káble, ktoré sa nachádzajú pod kapotou. Potom je tu takýto úložný priestor. Tu možno vidieť nabíjací kábel, originál, wallbox. Ak by ste mali o toto vozidlo záujem, momentálne sa nachádza v našom showroome FISA Cars v Rovinke. Cena tohto vozidla je 27 900 eur. V prípade záujmu vám vieme vybaviť aj financovanie či poistenie tohto vozidla.